kopcoch pod lesom, kde sa tráva vlní ako more a staré stromy rozprávajú príbehy, má svoj domček múdra mama líška. Jej kožúšok má farbu zrelých kaštanov a oči jej žiaria ako dve jantárové svetielka. Mama líška nebýva v obyčajnom domčeku. Jej noru by si na prvý pohľad ani nevšimol. Je ukrytá pod koreňmi starej borovice, kde sa rozprestiera mäkký machový koberec a vôňa lesa je taká sladká, že sa tam spí ako v rozprávke. Práve odtiaľ je výhľad, aký nemá nikto široko ďaleko. Mama líška má 3 neposedné poklady. Lucilišku, Elišku a sami líška. Všetci traja sú zvedaví, hraví a každý večer sa pýtajú: Mami, porozprávaš nám aj dnes v noci o hviezdičkách? A tak, ešte v ten istý večer, keď sa obloha obliekla do tmavo-modrého rúcha a hviezdy začali šmúrkať na svet, mama líška povedala: Tak poďte, moji neposední nezbedníci, je čas na hviezdnu školu. Dnes vám ukážem miesto, kde nebo rozpráva tie najkrajšie rozprávky. Na kopci je najlepší výhľad na nočnú oblohu. Drobné líščatá vybehli zo svojej nory a kráčali za mamou ticho ako tieň. Nešuchli ani stebielkom. Vykračovali si po mäkkom machu a labky im hladila tráva. Vyšli spolu na malý kopček a tam sa usadili. Obloha nad nimi žiarila hviezdičkami ako poklad z drahokamov. Tam ich mama líška učí pozerať sa na svet trošku inak. Objala si svoje detičky a šepla: Toto je náš čas, deťurence moje. Každý večer, keď na oblohe svietia hviezdičky, pripomíname si, že my žiarime rovnako ako oni. Keď padá hviezda a vy si niečo želáte, splní sa vám to. Táto hviezda sa volá Polárka, povedala mama líška. A keď sa stratíte, ona vám vždy ukáže cestu domov. Každý večer je iný. Raz sa objaví mesiac ako koláč, inokedy je tenký ako líščí fús. Mama líška ich takto každý večer učí, ako rozpráva tráva, ako sova v diaľke pozdraví: Ako šuštia listy na stromoch, ako dýcha noc a ako aj v tichu počúvať, čo nám hovorí naše srdiečko. Luciliška si položila hlávku na maminkín chvost. Eliška zavrela jedno očko a Samilíško sa spýtal: A zajtra nám povieš o ďalšej hviezdičke? Mama líška sa usmiala, pohladila ho po kožúšku a povedala: Pravda, že deti moje, zajtra vám rozpoviem príbeh o hviezdičke, ktorá žiarí zo všetkých najviac. Volá sa Viera. Vždy, keď ju nájdete žiariť nielen na oblohe, ale vo svojom srdiečku, dokážete veľké veci. Ale to už je iný príbeh. Keď im očká klipkajú, mama líška ich vezme späť domov, kde v nore pod borovicou rozvoniava mach a hreje teplý maminkin kožúšok. Len čo sa k sebe všetci 4 pritúlia v objatí tichého večera, im ešte maminka potichu zaspieva pesničku. Deti líšky v nore spia, o hviezdičkách sa im zdá. Moje milé detičky, vy ste moje hviezdičky. Tam všetci spoločne zaspávajú s pocitom, že hviezdy nad nimi vždy bdejú.